Ja si myslím, že Slovenská republika ako štát je dobrá vec. Napriek všetkým problémom, ktoré máme, nie sme samozrejme dokonali. Ale to podstatné je, že vieme vo voľbách na Slovensku rozhodnúť o tom, čo chceme my ako občania Slovenskej republiky. Ak by sme nemali právo veta v EÚ, tak by sme mali to 1% hlasovacích práv, ktoré nám náleží na základe počtu obyvateľov. Uh-huh. S právom veta máme oveľa väčšiu silu. Ja si myslím, že konzervatívci a konzervatívna politika by sa nemala správať podľa hesla slušne a poslušne.